Faktom je, že peniaze nie sú, alebo ja by som skôr povedala, že oni tie peniaze sú, len treba zistiť, kde v systéme fungovania štátu sú. Základný princíp Strany národa spravodlivosť ku programu, aj tej ekonomickej časti ak programu vôbec je taký, že nebudeme nikdy súhlasiť, aby sa robili nejaké navyšovanie daní alebo vôbec nejaké reformy na úkor tých, ktorých je najviac na Slovensku, to je 80% ľudí, ktorí žijú z hrubej mesačnej mzdy od 300 niekde do maximum 600 eur. Čiže je na Slovensku obrovská polarizácia. To, čo navrhuje Smer napríklad? Tam si treba najskôr nechať dobre prepočítať, a to by mal mať Smer aj pripravené, že ako budú riešiť potom fungovanie šedej ekonomiky, ako budú riešiť odlev tých zahraničných firiem a napríklad v bankovníctve týchto daní do zahraničia, aby sa nestalo, že nakoniec to bude len pekný predvolebný populizmus a reál bude úplne iný. Vy ste za zachovanie rovnej dani, iba aby sme to uzavrali? My hovoríme, že nie len dane, alebo zmena daňového systému všetko vyrieši. Proste pozbierať peniaze od niekiaľ a potom ich rozdielovať svojim kamarátom. Ale v prvom rade, že treba riešiť kľúčové problémy v kľúčových oblastiach. A za tie, ak dovolíte, Strana národ a spravodlivosť považuje jednak teda riešiť zdravotníctvo, verejnú správu, to znamená ale aj samosprávu, penzijný systém, podnikateľský sektor. Posledné, kde teda treba hľadať peniaze, a myslím si, že vtedy by nebolo treba hovoriť o navyšovaní daní a mohli by sa hovoriť aj o ďalších sociálnych programoch alebo podpore podnikania, je problém korupcie. To je najväčší požierač peňazí na Slovensku. Preto som povedala, že peniaze sú, len sú oni zle rozdelené. Sú v niektorých súkromných vreckách. Ak opakujem číslo 120 miliard slovenských korún ročne tu na Slovensku niekto ukradne, tak potom nie je pre ľudí a musia sa možno navyšovať dane. Určite so zvyšovaním daní Strana národ a spravodlivosť nebude súhlasiť. Takých daní, ktoré by postihli 80% nízkopríjmových skupín, to už je na Slovensku fakt, pretože my by sme týchto ľudí jednoducho nehorazne ponižovali a dehonestovali, ohrozili vôbec ich existenciu. To, čo Dzurinda sľuboval, stredná vrstva na Slovensku dnes neexistuje. Pretože ak má byť stredná vrstva učitelia alebo lekári, tak oni ňou nie sú podľa normálnych príjmových skupín. A teraz chcem ešte jedno povedať. Prečo to zužujeme stále na dane? Ak by sa nám podarilo úspešne bojovať s korupciou, a to sa stane vtedy, keď prvý politik nebude sedieť v diskusnej relácii o 5 minút 12, ale bude sedieť v base, nie tak, ako to bolo teraz v nedeľu. Máte na mysli niekoho konkrétneho? Konkrétneho ja aj poviem. Ja vždy hovorím veľmi konkrétne. Tak vtedy sa začne boj s korupciou a vtedy nebude tlak na to, aby sa zvyšovali dane a vtedy bude, myslím si, že aj tá odvodová zaťaženosť normálna. Ktorý politik má podľa vás sedieť v base? Zoberte si tých 6 pánov, ktoré tam sedeli. Ja si myslím, že 3 z nich by mali byť nie v diskusnej relácii, ale v base a 3 z morálnych a etických dôvodov by mali byť mimo politiky. No, je to malo by ich ďaleko viac. Ja hovorím o tej diskusnej relácii. Ja hovorím o tej diskusnej relácii. Ja viem, ale zoberte si napríklad, tak môžem hovoriť úplne konkrétne. Môžem hovoriť mená. Napríklad sú kauzy. Sú tu kauzy, ktoré sa ťahajú 20 rokov. Nič sa nevyšetrilo. Rozkradol sa tu miliardový majetok. Nikto nesedí. Babku zavrú za strapec hrozná. A hovoríme o právnom štáte. Ďalší. Mikuláš Dzurinda. Ako bezostyšne môže chodiť vôbec pomedzi ľudí a hovoriť o nejakom programe. Veď keby mal naozaj trošku hanby, tak sa ide udať sám za to, ako poškodil túto republiku. Ja za 20 rokov nie som naozaj nová tvár, ale za 20 rokov mám čistý štít. Povedzte jednu kauzu, ktorá je spojená s mojím menom. Viete, ja chodím teraz po námestiach, pretože ja nemám sponzora na to, aby som chodila niekde do sál a robila ľuďom v rámci predvoľbnej kampani estrady. Ja sa tým ľuďom ukázať môžem. Z tých 6 pánov, ktorí sedeli tam v tej diskusnej relácii v nedeľnej, ktorý by z nich prišiel bez straty aspoň za ucha medzi tých ľudí na námestí sa porozprávať. A teraz, keď hovoríme... Ale myslíte, že až takto je to vážne? Tak chodia medzi ľudí, aj ostatní nie sú tu, nemôžu reagovať? Ja som si vypočula ľudí aj ich reakcie. A teraz chcem povedať, v tej relácii boli 6 politici. Všetci 6 tam rozprávali o kauze Gorila, o boji s korupciou. Ľudia mi hovorili, že vypínali tie televízory z hnusu. Tak. Pretože všetci 6 sú v tej kauze namočení. Rad za radom. Všetci 6 predstavitelia strán, ktoré tam boli zastúpené. A nakoniec sa dočkáme výzvy od predsedu Smeru najväčšej strany. Nevoľte novotvári a neviem čo. Voľte tieto stabilné najväčšie strany. To znamená, že ich vyzýva. Dajte do rúk vládu znova sluhom Goril a my to zametieme pod koberec. A ešte na dôsluvážok, tí 6, ktorí tam sedeli,
Dve strany z nich si dokonca teraz brali z Penťackej banky, z Privatbanky úver. Viete, ktoré strany sú to? Dzurindová a Slotová. Čím ručili tie úvery? Ja ešte predsa len tej korupcii. Viete, napríklad treba hovoriť aj o imunite poslancov, pretože 15 rokov sa hovorí o imunite poslancov, ale imunitu si poslanci nezrušia. Ja som vždy hlasovala za zrušenie trestnoprávnej. Pred týmito voľbami urobili divadlo a zrušili si priestupkov, čo je výsmech. Prijal sa bezzubý zákon o preukazovaní pôvodu majetku. Povedzte mi jeden príklad, kde bol tento zákon použitý. Aj tak majú politici majetky, ktoré nevedia preukázať a smejú sa do očí celému národu. Ja si myslím, že voľby ukážu. Tieto voľby sú mimoriadne, ja si také voľby nepamätám, sú mimoriadne špinavé a myslím si, že preto aj nasvedčujú, že mnohým záujmovým skupinám kapitálovým ide o strašne veľa. Čiže neviete konkretizovať? Teraz nevieme konkretizovať, pretože nevieme, ale podmienka je, že to musí byť strana, ktorá pôjde tvrdo proti korupcii. Na Slovensku sú to dnes tretie kľúčové voľby. Prvé voľby boli po roku 90, kedy sme sa rozhodovali o tom, či pôjdeme k socializmu alebo si vyberieme inú cestu. Vybrali sme si. Potom to boli druhé voľby v 98., kedy sme rozhodovali o tom, či vstúpime do NATO, či vstúpime do EÚ, alebo sa prikloníme k východu, k Moskve. Vybrali sme si. Tieto voľby sú kľúčové, pretože teraz ide o to, či si necháme úzkou skupinou ľudí, ktorí sú postavení nad zákonom, ukradnúť štát, nemyslím len jeho majetok, ktorý už pomaly, ale iste rozkradli, ale aj inštitút. V prvom rade by mali platiť zákony pre všetkých rovnako. Nie ako je k tomu dnes, že pre nás, čo platíme dane, platia zákony a tí druhí si môžu robiť doslova čo chcú. Proste sú nepostihnuteľní. Toto je úplne choré. Chorý systém. Toto by sa malo, už je teraz neskoro, by sa malo s tým dať čo robiť. A čo teda okrem zrušenia sociálnych dávok, ako spomínate, navrhujete? Nie zrušenia. Podmieniť vyplácanie sociálnych dávok, že tí ľudia budú pracovať. A to, čo hovoril pán Dobrovodský. My nechceme nič iné, iba tak, ako sme budovali občiansku spoločnosť, tak v občianskej spoločnosti je občan pred zákonom rovný. To znamená, že jednoducho prestať s tým, že pre cigánov alebo pre Rómov platia iné zákony a že sa na to budeme jednoducho pozerať a nechávať sa ďalej využívať. Je tu preto, lebo jeho príklad je očividný, že ten zákon neplatí. Neplatia pre jeho susedov zákony o hygiene, o výchove detí, vôbec o ničom. Tí úradníci nekonajú, pretože sa možno boja, alebo sú jednoducho pohodlní.